Takže spravíme si rituál aplikácie tatranskej glazúry na iPhone 15 Pro. Najprv si displejček pekne očistíme a zbavíme ho všetkej masnoty a nečistú po predošlom sklíčku, hlavne po okrajoch. Mikrovlaknovou utierkou si ho vyleštíme do čista. Prekontrolujeme, či neostala nejaká zapichnutá špinka. Ak je to v poriadku, naložíme si glazúrku. Potiahneš, tu takto pošúchame a počkáme, kým sa aplikuje. Keď už je hotovo, odkvakneš, tieto šup, zoberieš handričku, prejdeš okraje, skontroluješ, či je to v poriadku. Ak by sa náhodou nepodarilo na prvý šup takto krásne, ale by tu vznikla nejaká bublina, je dôležité ju odstrániť takým spôsobom, že dáš nechtík dole, pozor, nezavrtať hlboko s nechtom, umožniť tej bublinke výjsť von a takto ju vytlačiť. Ak je veľmi mála, môže zatlačiť, ale lepšie je to vždy vypustiť von. Na tomto displeji máme drobné škrabance. Takým jemným masírovaním sa niekedy podarí ich vyplniť, ak nie sú veľmi hlboké. A teraz je iPhone perfektne chránený, veľmi má jemný, hladký povrch a nemusíte sa báť, že sa vám poškodí.